Ahoj, tu Tomáš. Vítam ťa pri ďalšom videjku, kde si pozrieme ďalšie fitko a tým bude Urban Fitness. Nachádzam sa na Mierovej 25, ale vchod je od Gagarinovej, takže si poďme pozrieť ďalšie fitko. Dobre, autičko máme zaparkované v podzemnej garáži, takže na nás nebude pršať a ideme nájsť fitko. No, tu máme vstup, recepcia, keď máte multisport kartu, zoskenujte. Ďakujem. Zoskenujete multisport a ste tu. Ideme nájsť šatne. Tie sú hore. A sme hore. Hneď napravo pánska šatňa. Tu máme takú crossfit zónu, poďme si pozrieť, najprv sa samozrejme prezlečieme. Vedľa je dámska šatňa. Pánska šatňa. A tu máme návod, pekne číselný kódik a skrinky na kód, takže žiadne zámky netreba. A vidím, že majú aj väčšie, aj menšie. My sme samozrejme veľkí, tak si vybereme väčšiu skrinku. Takto majú vyzerať skrinky. Neskutočne veľa priestoru, že si tam uložíte všetko. A skúsime si zadať kódik, mriežku. A je to. Žiadny visiaci zámoček nemusíte mať. Zadáte kódik, 4 čísla, mriežka, hotovo. Veľa skriniek, veľa priestoru medzi nimi a veľa lavičiek. Ideme si rovno pozrieť. Všetko, nikto tu nie je. Máme tu FN. Nejakú kefu. Asiaci, keby vám bolo moc horko. A ďalšie zrkadielko. A čo tu máme? Dobre, také dizajnové, čierne. Ďalšie podsvietené zrkadielko. Čierne pisoáre a čiernu toaletu. Pekne zladené, všetko super. Moderné. Zatiaľ mám veľmi dobrý feeling z tohto fitka. Sprchy síce pozeráme neskôr, ale dnes, keďže tu nikto nie je v sprche, tak si pozrieme veľké hlavice. Normálna točka, dáte si teplú studenú, aj tlak a senzor. Škoda, že nie sú tu predely. A ako pozerám, tak ani nejaké držiaky. Iba toto a jednu osušku a druhú osušku. A ideme si pozrieť túto crossfit zónu. Dobre, Genesis. Na začiatku máme dve vežičky, dostatok kotúčov, farebne rozdelené. Stoja na kotúče. Lavička, bicykel, veslovací stroj. Dobre, čo máme tu vzadu? Olympia. Dobre. Tu máme náprsia, trošku chrbátik. Toto si vyskúšame ešte. Tento stroj je úplne super, čo sa týka sklonu. A tu máme ďalší. Incline chest press. A toto by tiež malo byť v každom fitku povinné. Na konci prsnej zóny máme aj takúto, by som povedal, až fotostenu. Keby ste boli moc unavení, tu si viete pri súde posetkať a my si ideme pozrieť jednoručky. OK, jednoručky
dosť. Väčšinou po 2 páry. Ale najťažšie tu máte 40-ky. Máme tu niečo aj na brucho. Ďalší stan s činkami. Menšie jednoručky a takéto pekné zlato-čierne lavičky. Ešte tu máme ďalší stroj na brucho. Plus klasická vežička oproti zrkadlu a takúto zašiváreň, kde sa viete ponaťahovať alebo ešte zacvičiť trošku zadok. Máme to je otvorené, takže poďme sa pozrieť na výhľad. Čo tu máme? Gagarinku, ale keďže je víkend, tak je trošku tichšia. Aby sa nezabudol, aj tu máme dostatok gum. A na tomto vrchnom poschodí pekne veľa kettlebellov, lopt, lana, ďalšie loptičky. Týmto sa pekne ponaťahujete. Miešok, všetko možné, samozrejme. Zrkami sa ideme presunúť dole. Keďže je to dvojposchodové fitko, tak majú tu dostatok miesta. Pozrieme si výhľadík. OK, myslím, že strojov bude dostatok. OK, zišli sme dolu. Tu máme hneď prvý na triceps, ten veľmi môžem. Ďalšie, trošku na chrbátik. Pozrieme sa, tu už dobre, zase len do 30 kg. Takáto lavičková sekcia by som povedal. Jednoručky. A budeme mať... Dobre, toto je lepšie. Tu už sú aj 46-ky. Možno sa nám podarí nájsť aj 50-ky. Uvidíme, pôjdeme ešte pozrieť ďalej. Ale toto zákutíčko sa mi docela páči. Inak tieto závesy, otvorená recepcia, tento kaktus, veľký otvorený priestor. No povedzte, nevyzerá to tu super? Za mňa áno. A pod schodami, keď máte pauzičku, si môžete na takomto gaučiku posedieť, pozerať, kedy budete mať voľný stroj. Ideme si pozrieť túto zónu, vám nemusím predstavovať. Inak značka Gym 80, veľmi dobrá značka, kvalitné stroje. Tu si cvičíte abs. A ideme pozrieť tieto pásy. Tieto s displejmi sa mi už viacej páčia. Sú jednoduché na používanie a ak máte hodinky, Apple Watch, Samsung, hocičo, viete sa napojiť a vidíte aktuálny tep, spálené kalórie. Dokonca tu máme USB. Super. Tu máme stroj na riť, kotúče, to vežička. To je tiež dobré. Jedny schody, tento zázrak a bicykel s výhľadom na Gagarinov. Ďalší stroj, chrbátik. A tu takáto obrovská telka. Keby tu mám plejko, tak by som si zahral. Tu v rohu ďalší stroj na brucho. Vežičku poznáme. A ideme do ďalšej sekcie. Ako ak si tu niekto nevybere svoj obľúbený stroj, tak už asi nikde. No, našiel som prvé mínus. A na tomto stroji už trošku zazenitom. Toto by sa hodilo vymeniť.
Jak super na biceps. Čo tu máme ďalej? No, prsička a ramena. Na tomto stroji najlepšie, že si to viete s nohou nadvihnúť. Takisto aj na tomto stroji. Tiež vám to pomôže pri tom prvom zdvihu. Samozrejme. Dezinfekcia, servítky, kôš. Máme stroj na krídla. Tu máme nálitka. A myslím, že blížime sa do nožnej sekcie. A my ideme ešte na taký poschodok hore. Pozrieme si, čo majú tu. Takže tu hore nožná sekcia. Tento Purecraft. Ďalší strojček. Závažia po ruke. Zákopy. To poznáme. Ale toto je vynikajúci stroj za mňa. Ten vo veľa fitness centrách chýba. Takto ešte záber z medziposchodia. Dole máme nejaké predkopy, prsia, zákopy, predkopy, roznožky, vežička. Super. Tam vidíme aj WC rozdelené páni, dámy. No, tak to aspoň výhľad trošku. Perla Ružinová. Dnes som moc nedal, tak konečne aj brúško trošku vidieť lepšie. K sprchám asi len toľko, že keby sa tu dorobili dve poličky a takéto dva vešiačiky, keby sa toto nalepili, tak to je úplne perfektné. Inak sprcha, taký letný dážď. Na recepcii takáto ponuka. A povieme si na záver všetko, čo treba. Sorry, ale ešte musím sa pochváliť. Perfektne som zaparkoval. Ľudia tam nie je ani pol milimetra. Bomba. Musím sa pochváliť, čo vám poviem. Už nejaký šofer z povolania. Takže Urban Fitness v Perle Ružinova. Poďme si to zhrnúť, všetky pozitíva a negatív. Chvála Bohu, strašne málo. Takže Urban Fitness. Pozitíva, parkovanie 2 hodiny v cene v krytej garáži. Veľmi pekné stroje, veľmi pekne zariadené, klimatizované, šatne, super, nemám čo dodať, žiadne zámky, iba dáte si kódik, vybavené skrinky, nielen malé, ale aj veľké, za mňa top. A poďme na ceny. Samozrejme, Multisport berú aj bez doplatku. Jednorázový vstup tu máte za 9 €, mesačný vstup stojí 55 € a ročný vstup ide za 550 €. Takže máte 2 mesiace zadarmo. Je 850 m², aj keď za mňa sa to zdalo aj trošku väčšie. A sú otvorení od 5:30, takže ešte pred 6:00. Kto stávate do práce na 7:00, stíhate si v pohode jeden tréning a sú do 10:00 večera. Víkendy sú otvorení od 8:00 hodiny, takže si môžete pospať. Som rád, že si pozrel toto videjko až do konca. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau.